Nový primátor mesta Sobrance Pavol Žurina sa oficiálne ujal svojej funkcie prvý pracovný deň nového roka. Na ustanovujúcej schôdzi mestského zastupiteľstva zložili poslanecký sľub aj 13 mestskí poslanci. Kto bude odteraz zastupovať záujmy občanov mesta? Prečo sa rozhodli kandidovať a čo chcú pre mesto v nastávajúcom funkčnom období urobiť? Podrobnosti z ustanovujúcej schôdze mestského zastupiteľstva, ako aj odpovede na tieto otázky sa dozviete v Sobranskom magazíne. Nový primátor Sobranec sa oficiálne ujal svojej funkcie v 30. pracovný deň po komunálnych voľbách, zložením sľubu na slávnostnom ustanovujúcom zasadnutí mestského zastupiteľstva 2. januára 2015. Spolu s ním svoj poslanecký sľub zložilo aj 13 členov poslaneckého zboru, ktorí budú hájiť záujmy občanov mesta nasledujúce 4 roky. Slávnostné zastupiteľstvo sa uskutočnilo v priestoroch Domu kultúry. Novozvolený primátor tak zložil svoj sľub aj za účasti širokej verejnosti. Sľub primátora mesta Sobrance. Sľubujem na svoju česť a svedomie, že budem riadne plniť svoje povinnosti, ochraňovať záujmy mesta a Slovenskej republiky. Ústavu Slovenskej republiky, ústavné zákony a ostatné všeobecné záväzné právne predpisy budem pri výkone svojej funkcie primátora uplatňovať podľa svojho najlepšieho vedomia a svedomia. Sľubujem. Pavol Žurina bol v komunálnych voľbách zvolený za primátora mesta ako nezávislý kandidát s počtom hlasov 1683. Okrem primátora sa obmenil aj poslanecký zbor, v ktorom je viac než polovica nových poslancov. Zisťovali sme, prečo sa rozhodli vo voľbách uchádzať o funkciu poslanca a čo chcú pre mesto a jeho obyvateľov vo svojej pozícii urobiť. Mám záujem aj ďalej pomáhať mestu a svojimi možnosťami, svojimi silami, pokiaľ mi to bude dopriaté, a dúfam, že sa aj v tomto mestskom zastupiteľstve podarí posunúť toto mesto ďalej. Z hľadiska mojej pozície by som rád sa vlastne najviac angažoval v tých oblastiach, ktoré sú mi najbližšie a ku ktorým mám aj profesie najbližšie, to znamená zdravotníctvo v meste Sobrance a v okolí mesta. Z pozície poslanca mestského zastupiteľstva by som chcel prostredníctvom svojich návrhov, podnetov a dlhoročných skúseností presadzovať to, aby mesto Sobrance bolo krajším mestom, bezpečnejším a aby ľudia, ktorí sú tu, ktorí tu žijú v Sobranciach, aby boli spokojní a aby sa radi vracali naspäť do Sobranectva. Určite som bol nespokojný s tým, ako to meste všetko išlo, ako sa to vyvíjalo, celý vývoj, ako sa schváľovalo a hospodárilo s majetkom mesta. Nepáčilo sa mi, chcel som to zmeniť, preto som kandidoval. Určite sa pri rozhodovaní nad majetkom mesta a všetkými finančnými prostriedkami, ktoré do mesta prúdia. Ja by som sa chcel vyvarovať chybičiek a chcel by som, aby tých chybičiek bolo z roka na rok menej a menej. A aby sme všetko robili dobre pre občanov mesta Sobrance. Od roku 2011 pôsobím ako predsednička stavebného bytového družstva Sobrance. Počas tejto doby sa na mňa častokrát obrácali naši užívateľia bytov so svojimi požiadavkami a podnetmi, ktoré ale nepatrili do kompetencie ani mojej, ani stavebného bytového družstva, čo sa mi nepodarilo pre nich urobiť, preto som sa rozhodla kandidovať ako poslankyňa mestského zastupiteľstva, aby som mohla hájiť ich záujmy. V nasledujúcom volebnom období máme stanovených viacero priorít, takže pre mňa osobne najväčšou prioritou je zabezpečiť, aby bola znížená cena tepla a cena teplej vody, ktoré sú v súčasnej dobe značne vysoké. Tak ja mám niekoľko priorít, ktoré by som chcel zrealizovať, takisto vo svojom volebnom obvode a takisto aj v našom meste Sobrance. Tak čo sa týka volebného obvodu, by som chcel obnoviť časť chodníka do Komaroviec, ďalej na Tyršovej ulici za D blokom spojazniť a sfunkčniť osvetlenie a vybudovať asfaltové plochy pred garážami. A čo sa týka mesta, tak vrátiť mliekomat občanom mesta Sobrance a vybudovať stacionár pre starých ľudí
lebo je čoraz viac a viac starých ľudí, o ktorých sa treba postarať. Kandidovať som sa rozhodol preto, lebo som rodený Sobrančan, bývam v tomto meste. A moji rodičia tu nažijú, moji starí rodičia žili v tomto meste a na tomto meste mi veľmi záleží. Vidím, že je tu možné spraviť veľmi veľa zmien. Veľmi veľa vecí, ktoré dokážu naše mesto, ktoré je naozaj nádherné, posunúť ďalej. Tak určite by som pokračoval v dobre rozbehnutých projektoch, ktoré v tomto meste boli prijaté, schválené a následne na ktorých tu ľudia pracovali. Zároveň prispieť aj k vytváraniu nových projektov, čo sa týka mesta ako takého. A zároveň za posledné 2 roky som tu cítil obrovský úpadok kultúry ako takej, nakoľko mesto bolo práve to spadovou oblasťou celého nášho regiónu Sobraneckého okresu. Takže určite popracovať na tom, aby sa tu kultúra pozdvihla a zapracovať na tom, aby sa všetci moji spolužiaci, známi, kamaráti a všetci rodáci z tohto mesta sem radi vracali. Rozhodla som sa kandidovať na funkciu poslankyne preto, lebo mi záleží na osude mesta Sobrance a takisto mi záleží aj na obyvateľov žijúcich tu v meste Sobrance. Mojou prioritou by bolo maximálna podpora zachovania rozvoja zdravotnej starostlivosti v meste Sobrance a takisto navýšiť úroveň poskytovania zdravotníckych služieb v meste Sobrance. Ako to vidím ja, tak Sobrance majú veľký potenciál s tým, ktorý zďaleka nie je využitý tak, ako by mohol byť, respektíve ako by mal byť. A ja som presvedčený o tom, že to by bolo potrebné zmeniť a vlastne to je aj dôvod, prečo som sa rozhodol kandidovať. Chcem sa držať hlavne programu a čo sa bude dať najviac spraviť pre prospech mesta, tak to sa posnažím. Myslím, že treba trošku aj zdravého rozumu do toho zastupiteľstva, tak mám rozrobené nejaké veci z predchádzajúcich období, keď zoberieme za svoj volebný obvod v Komarovciach majú dlhodobú požiadavku o dom smútku, ktorý by chceli využívať aj zároveň ako taký kostolík, hej, na nejaké bohoslužby. A hlavne čo sa týka sídliska, tak hlavne čo sa týka parkovacích miest. Po rozhovore s mojím otcom, terajším zástupcom primátora, alebo už respektíve bývalým, a po stretnutí s pánom Marianom Petrom som sa rozhodol, že predsa len do toho pôjdem a že možno budem užitočný pre toto mesto. Ale každopádne pridržal by som sa svojho volebného programu alebo volebného programu, ktorý sme mali my ako strana Smer, sociálna demokracia. Pokračovať v dokončení rekonštrukcií miestnej komunikácie, napríklad tie skládky, ktoré sú také nelegálne, tak tie by sme rádi odstraňovali, lebo už teraz mám podnety napríklad od svojich voličov vo svojom volebnom obvode, tak tomu by som sa rád venoval. A ako telocvikár určite podpora športu, akéhokoľvek športu. Kandidovať som sa rozhodol preto, že si myslím, že by som mohol byť napomocný mestu Sobrance svojimi schopnosťami. Najväčšou prioritou tohto mesta Sobrance si myslím zastaviť úbytok obyvateľov, ktorý je zapričnený tým, že tu nie sú pracovné príležitosti. Na ustanovujúcom zastupiteľstve poslanci odhlasovali aj základný plat primátora navýšený o 20%. Mesačne tak bude poberať 2314 eur. Nový primátor doposiaľ neurčil svojho zástupcu. Zvolávaním a vedením zastupiteľstiev bola poverená poslankyňa Anna Sedláková. Z radou poslancov boli tiež určení sobášiaci. Poslanci taktiež zvolili predsedov a členov mestských komisií. Predmetom hlasovania boli aj zmeny v dozornej rade mestského bytového podniku, ako i redakčnej rade magazínu. Zastupiteľstvo zároveň schválilo zoznam zmluv, ktoré majú byť v najbližšom období predmetom kontroly hlavného kontrolóra mesta. Najbližšie zastupiteľstvo je naplánované na druhú polovicu januára.